Moja misia je ponúknuť ti výlet, ktorý ide ďaleko za obyčajné dovolenky. Chcem, aby si objavil Dolnú Kaliforniu ako exkluzívnu destináciu plnú luxusu a dobrodružstva, kde je každý detail navrhnutý tak, aby si sa cítil bezpečne, výnimočne a úplne odpojený od každodenného stresu. Tento výlet ti umožní nielen uniknúť rutine, ale aj znova sa spojiť so sebou, s tvojimi blízkymi a s krásou prírody. Predstavujem ti Dolná Kalifornia, dobrodružstvo priateľstva a autenticity. 12-dňový výlet špeciálne navrhnutý pre teba. A teraz ti vysvetlím, čo ťa čaká. Začiatok je v Mexico City. Bude relaxačný. Po pristáti ťa privítam na letisku a odveziem ťa súkromným transportom do exkluzívneho hotela, kde si užiješ masáž na uvoľnenie jetlagu, po ktorej nasleduje večera plná autentických chutí Mexika. Nasledujúci deň budeme skúmať mesto s privátnym výletom, ktorý bude zakončený autentickým zážitkom miestnej kultúry, slávnou mexickou wrestlingovou show Lucha Libre Mexicana.